deň, moje meno je Dalibor Slávik a vítam vás pri sledovaní ďalšej časti formátu Espresso je Jar. Espresso je Jar to je obsah, ktorý vás nakopne. Ja som veľmi rád, že dnešné moje pozvanie prijal Juraj Surma, ktorého mnohí poznajú ako mentora a kouča, ktorý pomáha firmám, tímom a jednotlivcom dosiahnuť transformáciu. S Jurajom sa dnes budeme rozprávať o Alzheimerovej chorobe. Nie ako dvaja odborníci, lekári či psychiatri, ale ako ľudia, ktorým táto choroba vstúpila do ich životov. A v prípade Juraja takisto aj do životov ľudí, ktorých mentoruje, koučuje, jednoducho s ktorými pracuje. Ďakujem značke Lexus, že nám opäť požičala 4 kolesá a že nás posúva vpred. Ďakujem mojej obľúbenej kaviarni Monocafe v centre Bratislavy za pravidelnú dávku kofeínu a my sa môžeme vybrať za Jurajom. Juraj, prečo sme tu? Pretože ste napísal post. Aha. A keď som ten post čítal, tak v tej danej chvíli zrazu sa mi vynorilo 5 mojich klientov, s ktorými pracujem. Týchto 5 ľudí zrazu sa spojilo v tom jednom vašom poste, pretože zrazu každý z nich mal ako keby podobný osud. Preto sme prakticky tu, preto tu sedíme a točíme toto, pretože si myslíme obidvaja, že by to bolo asi dobré sa rozprávať o tom takto na verejnosti a ako ste správne asi povedal na začiatku, že nie ako doktori, ale ako ľudia. Som rád, no. Ja každý rok z času na čas je taký oxymoron, ale teda keď sa hodí, tak toho Alzheimera maminho vytiahnem, lebo či je to istá forma nejakého vyrovnávania sa s tým, alebo ambasadoringu, alebo hovorenia o tom, že okej, že je to niečo bežné naozaj, tak pomáha to mnohým, pomáha to mne a teda mne ten Alzheimer v podobe, ono to tak dlho trvá, niekedy aj pár desiatok rokov, že kým sa nasťahuje a keď už je tam, tak už nie je šanca ho vysťahovať, je to veľmi náročné a... Ja ešte len doplním, že okrem tejto manažerskej takéto akože skúsenosti je práve výročie, kedy aj v našej rodine sme vlastne sa nám konečne uľavilo istým spôsobom od Alzheimera na jednej strane a je to práve prvý rok. Takže ja mám aj tú skúsenosť, tú reálne takú tú pozorovateľskú z rodiny, kde som bol veľmi priamym účastníkom celého toho procesu. A tak ako ste pekne povedal, že ono trvá 10 ročia, a ono naozaj aj v našom prípade to trvalo 10 ročia. Tak kedy to začalo u vás? Neviem, kedy to začalo. Začalo to v novembri 2019, 20, fakt neviem. Covid mi to v istom momente natiahol, v istom momente mi to stiahol, tie roky. Také tie znaky, alebo začal by som tým vlastne, že s niekým rozprávam a hovorí, počúvaj, ten náš dedo, ten môj otec, tá moja mama, že počuje hlasy, kradnú jej veci a hovorím, kámo, to už je neskoro, ber rodičov príbuzných a choďte za psychiatrom, lebo je to tak a tak. To sú tie najviditeľnejšie príznaky. A vtedy už je naozaj neskoro. Takže ja si pamätám, ako mama bola so mnou na služobnej ceste a potom som sa v nedeľu teda vrátil domov a v pondelok večer, alebo v nedeľu večer mi volá, že sa strašne bojí. Tak som sadol do auta, mastil som do Podbrezovej a tam som našiel v tom momente úplne iného človeka, za kým som sa rozlúčil pár hodín predtým. A vtedy mi to celé docvaklo, že to je vážna vec. Moja manželka hovorila už dávnejšie, lebo mali podobnú skúsenosť v rodine, že niečo také tam je, ale samozrejme to odmietanie a také nepripúšťanie si v mojom prípade bolo. Takže takto nejako, kedy prišiel, neviem, ale viem, že kedy sa prejavil naplno. A kedy to bolo tak, že ste vedeli, že niečo odmietate, ale ešte to bolo taká tá latentná nádej, že ale to nemôže byť. Kedy boli tie prvé možno náznaky, keď vy ste povedali, ale veď to nemôže tak pár rokov predtým, lebo všetci to tak bagatelizujeme, zľahčujeme, však starší ľudia zabúdajú, hej. To je úplne taká hrozná mantra. Čiže čo, 2016, 15? Určite 2016, 14. Ale tie náznaky tam boli veľmi dávno, dalo by sa povedať, od takého, že
aké to je najobľúbenejšie jedlo. A tí ľudia si už uvedomujú, že sa niečo deje, ale ešte s tou väčšinou toho zdravého mozgu, podľa môjho laického názoru, vykonštruujú takú vetu, ktorá ešte rozosmeje publikum. Čo je tvoje najobľúbenejšie jedlo? A niečo na štýl, a však dobrý gazda zje všetko. A všetci sa zasmejú, babka je ešte aj vtipná. Alebo že najobľúbenejší spevák, a ja mám rada hudbu, ja rada tancujem. Čiže takýmito nejakými fake odpovediami, slightly humornými, si to človek v mojom prípade nie úplne všimol. A u nás to bolo tak, že sa začali diať veci na poli kuchyne. A to bolo to, že zrazu rokmi overené recepty a rokmi overené jedlá zrazu prestávali nebyť tak chutné, ako si tie naše chuťové bunky pamätali. A fakt sa bavíme, že dekáda predtým, keď si to teraz ja vybavujem, tak vlastne dekáda predtým bola poznačená drobnými konfliktami, že ale ja nechcem robiť oslavu, ja nechcem variť. A nikto z nás tomu nerozumel, však veď to je prirodzené, že budeš variť, je prirodzené, že tá oslava bude, veď každý rok ju máme, čo je na tom ťažké. OK, teraz to zacingalo na ten zvonček, že dáva mi to zmysel, lebo mama prestala variť tým, že potom po smrti otca bola sama, tak to miestami a nedávalo význam samozrejme variť, ale hej, musím priznať, že takáto spoločná črta aj u mňa bola, alebo u mojej mamy. A teraz... Však ono nás to, ten smiech prejde. Jo. A toto by som ten kľudne nechal, že mňa smiech prešiel. Lebo... Ako som vravel, že vrátil som sa doma, som videl po pár hodinách úplne iného človeka. Bola tma, bolo ticho a mne bolo jasné, že čo sa deje a všetky tie otázniky, tie odporúčania a všetky tie veci sa mi tak akože v sekunde spojili. Takže to bol pre mňa ten moment, niekedy november, stále neviem, 2019-2020, lebo potom to nabralo taký nejaký divný aj kvôli covidu, časový spád. A neviem, že čo je lepšie, bolo mi od začiatku jasné, že ten logický a racionálny krok znamená v mojom prípade, keďže ja bývam s rodinou v Bratislave a mama na strednom Slovensku, že bude nejaký senior park, ale stále sme sa teda všetci presviečali a klamali vzájomne, že to bude dobré, že to nie je také zlé. Samozrejme, keď má človek odstup, tak vidí presne to, aké je to zlé, ako ste spomínali, že pri tej svokre to tá blízka rodina nevidí, ktorá s ňou žije, ale tí, ktorí majú ten odstup časový, tak tí to vedia ako keby, že naprvu zhodnotiť a vidieť ten stav. A možno, že je tam ešte taký jeden ten level, a ten level je, že ten samotný človek vlastne, on funguje v nejakých módoch. No on si nájde, vyhekuje si veci. Hej. Sice nebude variť, ale vie si nakúpiť, nebude neviem čo, ale... A tým pádom aj nám sa vlastne zdalo, že však veď ono je to také len, možno, že bolo, že zlý tlak, alebo že možno horší deň, lebo spln, tak sme nespali. Čiže toto bolo najťažšie si vlastne naozaj povedať, že či už je to tak zlé, alebo to nie je zlé. Ja sa pamätám ešte také malé, ako keby také tie rodinné rozepře, tak by som to nazval, kedy jedna časť rodiny hovorila, áno, je to zlé, druhá časť rodiny hovorila, nie je to zlé a vy sa na to zle pozeráte. Lebo chceli dodať tú dávku toho pozitivizmu, toho povzbudenia? alebo nevieri. Nevieri, že takéto niečo sa naozaj môže stať. No, to môžem potvrdiť, jasné. Že pričom v tej rodinnej anamnéze už tá choroba bola. A myslím si, že práve, že tá predchádzajúca skúsenosť, ktorú konkrétne mala naša svokra, a vlastne nám hovorila, však veď ona nemôže byť taká istá, ako jej mama, o ktorú sa starala toľké roky. A tento takýto nejaký prejav obrany, lebo to bol čistý obranný mechanizmus, že veď toto nie je možné, aby sa to dialo, tak vlastne len vytváralo taký istý obraz v jednej časti rodiny, však veď to nie je možné.
a v tej druhej časti rodiny, ale však nás, halo, počúvajte nás. Ono to fakt nie je dobré. A tiež jej myslí veci tiež počula hlasy, tiež, že niekto klopal na dvere a podobne, alebo? Prvé veci, ktoré boli, tak to bolo o tom, že nevarenie a automatické vybuchovanie bez príčiny prakticky. Ako náhle prišla nejaká ťažšia situácia typu zavolať na nejaký úrad alebo niečo, tak zrazu dlhoročnej komunikatívnej ženy, ktorá vybavila všetko, zrazu tam bol ustráchaný hlas, ktorý nechcel urobiť nič a hapkal. A áno, miznutie vecí, a obviňovanie, že niekto niečo ukradol, následne ukrývanie vecí. Ale asi nevedome, hej? Nevedomé ukrývanie vecí a potom nachádzanie vecí po 3, 4, 5 mesiacoch a za obrovských emočných strát, pretože tie obviňovačky boli samozrejme, že smerom ku členom domácnosti, s ktorými bývala. A ten problém bol taký, že naozaj časť rodiny, ktorá nebývala s ňou, nechcela veriť, že je to až také zlé, ako súčasťou tej obrany. Pre tou situáciou. Dobre, čo ja k tomu môžem povedať? Až mi potom s odstupom rokov toho bolo ľúto, že som nerozumel tomu, čo sa deje. Prišla mama do Bratislavy a mala niekde trafiť, zobrať dceru zo školy. Volala mi, že nevie trafiť, ja som bol úplne nervný, však je to úplne jasné. A neviem, či som to Vtedy som neriešil, že je takáto diagnóza, ale bol som nervózny a nahúčal som na mamu, že ako je to možné, však tam visí veľké retro, tam je toto. A musím uznať s odstupom rokov, že to bolo veľké hrdinstvo z jej strany, že napriek tomu, že teraz pre porovnanie ti funguje mozog na 30%, tak nejakými záchytnými bodmi sa tam dostala. Takže a čo tvoji manažéri, že? No, u nás. Ak sa na to pozeráme z toho hľadiska, dlhodobo koučujem niekoho, alebo som dlhodobo v kontakte s tou organizáciou a zrazu vidím, že pred pol rokom alebo pred rokom ten človek bol nejaký a teraz ho vidím v nejakom inom úplne stave, tak úplne prvé, čo mi napadá, hej, že čo sa zmenilo. A ten človek pri tom kariérne rastie, všetko je dobré, všetky týmy, vieš, akože fungujú, ktoré pod ním pracujú. Len zrazu ten človek nemá oheň v očiach. Nemá iskru. Hej, že tá iskra z očí akože celá tak odíde. A tak jasné, príde tá otázka, ako je doma. A tam prichádza takéto, vieš, zatajovanie, respektíve nezdôverenie sa, čo samozrejme k externému koučovi je to veľmi logické, aj napriek tomu, že sme v nejakom takom dlhšom kontakte. Ale keď sa to už pýtam pri tej ďalšej návšteve, druhý, tretí, štvrtý krát, tak tomu človeku to naozaj vlastne vrta, že what the fuck, Vidí to, že čo je, že ten človek to takto pozoruje a väčšinou potom sa to ako keby otvorí. A väčšinou sa to otvorí práve takými tými začiatočných fázach, že s mamou nie je dobré, alebo s otcom nie je dobré, chodíme po lekároch, neviem, čo je. No a samozrejme, že ten oheň v očiach, alebo tá iskra v očiach, ako ste to spomenul, a ono ju potom z dlhodobého hľadiska vidno, akurát ten človek to v sebe dusí a vidno, že to vlastne v sebe dusí. Čiže ak som hovoril, že na 5. krát sa už pýtam, že ako je doma, že čo sa deje, tak vtedy to väčšinou akože vyjde von a to potom ale vyjde, že obrovským prúdom, vodopádom naozaj tej bolesti emočnej, ktorú v zásade ten človek už tých 5 mesiacov, 6 nemusel mať. Rozumiem. No tak ja úplne viem, čím asi tí ľudia prechádzajú. Lebo aj napriek tomu, že to bolo racionálne, že nemôže byť sama. Ja som, 6-9 mesiacov žil takým štýlom života, že pol týždňa som bol v Bratislave a pol týždňa som bol na Táloch. Alebo teda v Podbrezovej. Potom som si už mamu bral k sebe na tie tále, aby som proste mohol zvládať tú operatívu dennú s ňou. A napriek tomu, že rácio vedelo, že čo je to najlepšie, tak tá nejaká viera, alebo tá nejaká duša, čokoľvek, tak stále sa snažila, dobre, budeme cvičiť, budeme si robiť úlohy, budeme robiť toto a bol som strašne nervózny, lebo v istom momente mama zabudala 3 veci, kľúče, mobil, peňaženku. A
Ale v tomto bola tá diagnoza trošku milosrdná, že kým hľadala mobil, tak zabudla, že predtým hľadala peňaženku. Čiže ono to má aj také svetlé momenty, lebo to bolo fakt, že náročné. A čo bolo úplne najhoršie, že človek si musel prejsť všetky tie emócie typu krik, plač, smiech, vydieranie, nástojčenie na niečom, lebo nevedel pochopiť, aj keď si to uvedomal, ale nevedel pochopiť, že je to mimo toho mentálnej, tých možností toho človeka. V tom prípade tých vašich mentorovaných, oni majú kariéru v Bratislave a tých príbuzných žijú niekde inde, alebo to je absolútne jedno, že narážam na tú vzdialenosť a takú tú nemohúcnosť, že zobudíte sa ráno v Bratislave, 2 sekundy, super, že a potom, že fú. A skôr ja mám skúsenosti, že sú to ľudia, ktorí sú akože v regióne, takže oni sú relatívne blízko, ale ten problém je ten, že ten človek prichádza do práce bez energie, pretože ráno mu príde WhatsApp, otec zase robil toto a toto. A príde to najčastejšie teda od druhého rodinného príslušníka a ten človek má pred sebou milión korporátnych meetingov, ktoré proste nevieš zrušiť. Nedokážeš s tým nič spraviť. Dobre, čiže čo, nádych, výdych, nejak to mechanicky urobiť? Ten človek to urobí vo väčšine prípadov, to robia mechanicky, s absolútnym odporom. Dokonca tú prácu mám skúsenosť, že až hejtujú. Pretože im bráni sa venovať niečomu, o čom ani nevedia, čo majú vlastne spraviť. Čiže máte 2 svety. Jeden svet, v ktorom žijem, kde neviem, čo sa deje s môjim rodinným príslušníkom a Pane Bože, čo s tým mám robiť. A druhý svet, kde chodím, ktorý mi zabraňuje v tom, aby som nejakým spôsobom mohol pomôcť. No a čo robí to s tými ľuďmi? Že sa cítia helpless, že sa cítia useless, zbytoční, takí, ktorí nevedia vôbec pomôcť. Nedokážu s tým nič spraviť. Na čo myslíte, ako zareagujú? Úplne to potom potlačia. A vôbec to nechcú riešiť. Čak logicky musíš najprv zachrániť seba, až potom toho blízko. Ja som to mal vyriešené technicky inak. Nebol nikto blízky, kto by vedel, lebo však bola karanténa. Myslím, že karanténa covidová, tie roky, ktoré by to takto progresovalo pomalšie a pomalšie, to v podstate vtesnala do niekoľkých mesiacov. Ja som nainštaloval do 2 izieb taký izraelský obojsmerný nočný a denný interkom, čiže som videl na 3 polohy a bolo strašne vyčerpávajúce ráno zavolať mame, vidieť ju na tej kamere a povedať, že prosím ťa, zober si lieky. A 10 minút ju inštruovať, že kde sú tie lieky. Neviem, čo je horšie, či keď príde WhatsApp, že otec zase urobil nejaký tento kúsok, alebo že takto vidie toho príbuzného. A mňa to oberalo o život, lebo to bolo že ráno, na obed, večer, medzi tým nejaké jedlo. A vlastne ja som potom zistil, že tým ľuďom sa nedá veriť. Najlepšie je, že keď si uvedomíme, že tým ľuďom neverte za žiadnych okolností, pretože mama slúbila, že bude cvičiť, že bude jesť, že bude robiť neviem nejaké veci, že bude chodiť na prechádzky. A žiaľ, ostalo to iba pri sľuboch. Lebo z polhodinovej prechádzky bola 2-minútová a podobne, čiže pre mňa bolo toto devastačné, tak to vidieť, že na jednej strane ma práca tak trošku ukľudňovala, že som sa musel sústrediť, ale na druhej strane vždy, keď niečo dôležité skončilo, tak ako keby na mňa dal niekto panel. Hej? A to, čo ešte ja vydávam, je to, že vy vlastne, pokiaľ hráte, predtým ste hral pred tou chorobou, ako že hráte 2 hry v systéme vašej rodiny a teraz v systéme firmy, tak zrazu sa vám prináša 3. systém, alebo 3. hra, ktorú musíte hrať v tom danom čase. A to je systém na moje prežívanie tej choroby. Že ja sa vlastne, ako sa s tou chorobou vyrovnám. Ja ako člen svojej vlastnej malej rodiny a ako člen manažmentu tej firmy, tak čo ja teraz vlastne mám s tým celým prakticky urobiť? Že kde som? Ľudia sa mi zvyknú ako keby strácať. Že zrazu nevedia, čo majú urobiť s tým rodinným príslušníkom, s tou situáciou a nevedia ani, čo majú robiť vlastne v práci. A pokiaľ predtým som povedal, že vlastne potierajú aj jednu, aj druhú realitu, tak na druhej strane, akože druhou časťou alebo druhým koncom tej osy je to, že zrazu sú paralizovaní. Čiže teraz nerozumie vám firma, čo je s tebou,
nerozumieš si sám, čo je s tebou, a ešte si ani nerozumie ti rodina, čo je s tebou a nie je z toho ako keby východiska. Ale všetci racionálne vedia, čo sa deje, Áno. ale to medzi riadkami není tam, Že povieme si, že áno, však mama je zle na tom. Ale čo ten človek prežíva, že mama je zle na tom, tými vnútornými emóciami, to je, a ešte keď je to manažer, ktorý nezdieľa, hej, že to je ten, ktorý to naozaj musí nejakým spôsobom dať, a ono sa to potom nedarí. Nedarí sa liečba, nedarí sa treatment, nedarí sa vôbec žiaden proces, na ktorý sme sa nejakým spôsobom dohodli. A navyše ešte stále si neuznávam v hlave ako manažer, aj ako otec, aj ako syn, tak si neuznávam v hlave, že ale toto riešenie nemá. No to nemá riešenie. Moja sestra mala takú ambíciu. Totižto ja som mamu po tom, čo som ju našiel, tak som ju zobral psychiatrovi. Tam bolo úplne základné otázky, aký je deň v mesiaci, kto je prezident. Neviem čo, to si môže úplne každý spraviť a je úplne jasné. Čo bolo úplne tým, že mama žila sama, že tak sa jej spýtal lekár niečo, že som sama. Vtedy mi akože vybehli slzy, nabehli zimomriavky. A moja sestra to, že a to není psychiatrický, teda akože línia, to je neurológia, čiže takéto zľahčovanie, zakrývanie očí. Asi je dôležité povedať, že táto diagnóza je jak sa to povie, nehumánna. To neviem. Človek sa zabudne nadýchnuť. Čiže tak úplne pragmaticky, keď si predstavíme mozog na nejakú špongiu, tak ten mozog sa stane špongiou a potom ešte s väčšími dierami a s väčšími. Takže čokoľvek sa dá robiť, tak je možno nejak medikamentózne spomaliť ten progres. V istom momente musí nabehnúť aj tá psychiatrická, ako keby, že medikamentózna liečba, aby človek nebol úplne že v depke, ale trošku ho nastavia, aby bol aspoň... Že keď už je mimo, tak nech je aspoň vysmiatý. Čiže takéto odmietanie, dokonca na iní súrodenci nejak zareagovali. Ja som si tak laicky vyložil, že zrazu zistili, že sa to môže týkať aj ich, tak nejaký hnev padol na nás, že čo sme s tým vlastne ako keby že nič nemohli robiť. Musím povedať, že tá interakcia v tom senior parku, tak hovorím, že vráti toho človeka sociálne do života. Musí interagovať so spolubývajúcou, s ďalšími ľuďmi, s tým zdravotníckym personálom. Takže po nejakých 3 mesiacoch som videl, že je späť v hre v rámci tých možností, ktoré má, ale veľmi, veľmi to bolo akože fajn. V prípade tých manažerov, tam ono je to o tom, že možno ak alebo mne sa to osvedčuje, že ak majú niekoho, ku komu môžu počúvať s tou skúsenosťou, tak tá skúsenosť toho niekoho, toho dôverníka alebo človeka z práce, ktorému dôverujú, tak väčšinou tá ich nalomí a začnú príjmať tú realitu taká, aká je. Čiže ten základ akože pri manažeroch, aby vôbec začali fungovať nejakým spôsobom, je, že prijať realitu, že áno, toto je tá situácia. Že prestať ju odmietať, prestať sa jej brániť, pretože čím dlhšie to vlastne robia, alebo čím dlhšie sme tomu vystavení, tomu tlaku, tak tým väčšiu nálož emócií v sebe ako keby držíme. Yep. Čiže ako náhle to oni príjmu, tak vtedy potrebujú absolútne najpraktickejšie rady, ktoré v zásade existujú. No, ja to vidím z môjho pohľadu tak, že kým ten človek nie je integrovaný v nejakej rodine, že pokiaľ detko nebýva sám a my všetci, celá rodina niekde inde, tak je to veľmi náročné. Lebo na ten čas on po okraji, on vyzerá tak trošku skoro zdravý. Otázka je, že čo sa deje, keď je sám tých 20, neviem koľko hodín. Že tam vnímam, že tá blízkosť toho človeka robí veľa. Nerobí žiaľ zázraky, ale robí veľa. Čo sa mne veľmi osvedčilo, bolo, že zobrate si človeka k sebe a ísť normálne na cestu. Ak sa to dá. Normálne 2, 3, 4 hodinové cesty, možno do kraja, kde odkiaľ ten človek je, lebo väčšina ľudí je možno presťahovaných a tak, alebo niekde, kde ten človek má dávne spomienky, na ktoré si spomína. Čiže vy viete, že babička spomínala, ako by bolo dobré, vymýšľam si, v Partizánskom, tam do školy. Dobre, zoberte tam. A tá cesta vlastne umožní to, že ten človek prichádza na iné myšlienky. Mne sa ešte osvedčila kombinácia hudby
z mladosti. Čiže Tuto nič už to tam to není. už asi to bolo ďaleko, ale tie vibrácie, tie emócie, ktoré tá hudba ako keby prinášala, boli oslobodzujúce. A ten človek zrazu, alebo aspoň ja ako pozorovateľ som mohol vidieť človeka, ktorý sa istým spôsobom cítil v pohode, v poriadku a hlavne nebol v tom jednom priestore zatvorený. Ja som potom začal mamu brávať na služobné cesty, lebo predtým sa sťažovala, že jej bolo zle a zrazu, kam som ju posadil, tam sedela, takže na služobku do Michaloviec, obehli sme si všetky výberové kaviárne, všetky hipsterské bistrá a podobne. Akože super zážitky, naozaj. Hudba áno, sme si pospevovali a podobne, ale mám takú jednu humornú príhodu, že mama, že čo som ti dlžná za benzín a za jedlo, a ja už som bol taký rezignovaný, som vedel, čo sa deje a vrám, že čo len chceš, mami, tak vybrala stovku, ja som, jak som šoféroval, otvoril tú stredovú opierku a mama tam dala peňaz. Čo som dlžná, Dalko? Za benzín a za jedlo. A ja pozerám, že to fakt. Vrám, že čo len chceš, mama vybrala stovku a som otvoril dverovú opierku, či teda stredovú. A mama tam dala peniaze a ja si vrám, že že toto je presne to, že čo tak to vidím, malo to humorný potón, ale tie prejavy, alebo ten základ bol ten istý. No a 5 minút tá istá otázka. Ale je to super. Hej, len mama mala len 300 eur, škoda. Lebo znova sa spýtala, že čo je dlžná a ja som už tak súcitne na ňu pozeral, že mami, že tá stovka bude OK. A znova som otvorila, pristalo tam tretia v tejto, takže prináša to dosť humorných situácií, ono je to celé akože smutné. Ale hej, neviezol som ju na miesta, kde vyrastala, hudba sa už nechytala, ale strávili sme veľa kvalitného času spolu, že spolu. Takže, hej. A možno, že práve robenie tých netradičných vecí, ako keby vecí, ktoré sú, že zrazu necháte tomu človeku ako keby, že kresliť. Zoberte tablet, na tablete môže si kresliť, môže vyfarbovať. Alebo len pozeranie fotiek. Zrazu toto nejakým spôsobom fungovalo. Predtým žiadna elektronika v našom prípade nefungovala. To, čo ste hovoril, že čokoľvek mami, je úplne krásny princíp toho, že neodporovať. Ako náhle človek neodporuje, je to v poriadku. Ako náhle človek nadväzuje na to, čo sa deje, čo sa rozpráva, je to tiež v poriadku. A z toho môžu vzniknúť rôzne ako keby komické akože rozhovory na rôzne témy, ktorá sa môže začať, akože kde si chodila do školy, povedz mi. A to, v mojom prípade to bolo väčšinou, že stále sme sa rozprávali o jej detstve. A v tom detstve sa po ceste a po každej ceste sa naborila nejaká nová skutočnosť, ktorú potom vám ako keby dotvorila sa nejaká taká tá rodinná história, ktorú potom, keď som povedal ako keby doma, tak zrazu doma, čo fakt? To ti povedal babča? A otázka je, že či to bola pravda, alebo nie. A oni potvrdili, že to bola pravda. Okay. Hej, že to fakt, že bola to pravda. Oni si to pamätali. Ja ako človek, ktorý prišiel do rodiny, tak ja som to nevedel. A oni si to pamätali, že o tom nehovorila milióny rokov. Čo tým chcem povedať, a to je vlastne aj to, že aj keď sa o tom bavím s manažermi, je to, že zoberme tú konverzáciu s tými ľuďmi taká, aká naozaj je. Nesnažíme sa ju vôbec riadiť. Takže nesnažíme ju vôbec nejak usmerňovať spôsobom, kam my ako keby chceme. Reagujeme len na to, na čo oni sú nejako naladení. Prečo? Pretože aj my sa potom môžeme cítiť slobodnejšie. Určite nedoporučujem poučovať, skúšať, urob to takto, akože nefunguje. Naozaj, ak som to mal načítané, tak to mentálne tam ide niekde k tým detským rokom. Čiže ak sa chceme s niekým baviť, kto má úroveň prejavu a intelektu 4-ročného dieťaťa, tak to sú tie hranice, hej, akože chcieť niečo nad rámec, to je napriek tomu, že ten človek vyzerá dospelo, alebo je teda dospelý, dokonca starší, tak proste mentálne sú to 4 roky. A úplne najviac je, že čo funguje, tak je, že smiech a úsmev. No ako párkrát sme si s mamou poriadne vyfičali, boli sme v najlepšej reštike. Spýtam, tak ako? Môže byť. Tak len máš 4 hviezdy, 5 hviezd a neviem čo, že môže byť, okej, dobre, chápem. Hej. A áno, a ten smiech a rehot je naozaj uvoľňujúci. A teraz, keď zase sa pozerám na tých manažerov, tak to je to najťažšie. Pokiaľ fakt sa na to, ako zodpovedný človek, ktorý má na zodpovednosti firmu, ktorý má na zodpovednosti rodinu a ešte má k tomu na zodpovednosť aj tú situáciu s tou daným členom rodiny, tak
je ťažké sa mu usmievať, pretože vlastne, ako som už hovoril, v tých 3 rôznych systémoch, ktoré na ne nejako tlačia. Ale pokiaľ si aspoň v tom jednom systéme, to znamená, že keď sa bavím o tej babičke, alebo otcovi, alebo mame a naozaj neberiem vážne, čo sa deje tomu človeku, alebo čo ten človek rozpráva a môžem sa usmiať na prakticky čomkoľvek, tak v tom prípade tú situáciu môžem zvládnuť oveľa jednoduchšie a ľahšie. Ale to predpokladá ešte raz let it go. Let it go, no ja by som odporúčal čo najrýchlejšie sa vyplakať. Proste nechať tú emóciu výjsť von, proste je to fakt, že masaker. Si predstavte, že teda, a teraz predbehnem v čase, že zajtra odveziete svoju mamu do senior parku, kde keď ste sa s ňou boli pozrieť a ešte mala ten trochu zdravšieho rozumu, tak vedela, čo sa deje, tak to bol plač a vyhrážky, vydieranie typu, že dávate ma na smetisko a podobne. Je večer a ráno ju tam veziete na 9:00 a vy na to prádlo, oblečené spodné prádlo, píšete tie iniciály, aby sa to nepoplietlo. A ja som zistil, že som vlastne bol celkom vďačný za túto skúsenosť, lebo keď už to má tak byť, tak nech to tam je, tak som si to, neviem, či to je správne pomenovanie, ale že naozaj užil. Lebo som to bral, že život taký pravý, nefalšovaný a surový sa dial. Deto, keď sme prišli od toho lekára rok a pol dozadu, a tak som šuroval kúpeľňu toto a padali slzy a si len, že ale ten život spravodlivý, lebo vlastne mesiac predtým si hovorím, že aké super všetko, že zdraví sme, nejak biznis funguje a budú mesiac takáto informácia. Čiže aj to som si užil a vedome som si vravel, že OK, že toto sa mi deje, že to, čo človek vidí v kine alebo že číta v knihe. Nechcel som toho byť súčasťou, ako fakt, že nechcel. Menil by som kedykoľvek, ale že keď už, tak cítil som tam takéto to spojenie, že kto niekedy ja. A fakt to bolo silné písať rodičovi iniciály na tričko. Možno to vyplakanie je dobré, ono asi sa nebude diať, že raz. Nie. Ono sa bude diať stále. Stále pri akejkoľvek tej pripomienke toho, že a hlavne teraz, keď sa bavíme o tom, že ideme niekde niekoho odviesť, že tie výčitky, ktoré máme, že naozaj to je niečo o zlyhaní. O tom, že však mne by sa toto nikdy nestalo. Však mne by ten človek nikdy takéto niečo nespravil. A možno ten plač nám umožní mnohokrát uzavrieť si ten cyklus. To je na tom plači akože najlepšie. Čiže nechajme sa vyplakať častokrát. A plačme stále, ak je to možné. Normálne, že doslova bulme, ak sa to dá. Lebo to očisťuje. Akokoľvek to môže vyzerať, že to hovorí 120-kilový chlap, ktorý by asi plakať nemal. Ale hlavne pre chlapov, teraz keď sa o tom bavíme, plačme, lebo potom to bude zlé. Potom to nebude, nikto nevie, že kde to bude, kde tá energia potom odíde. Takže toto je, že dobré. A jedna vec je, a to je to, že tá moja skúsenosť, keď som lebo ja som odvážal vlastne svokru do domova. Ja si pamätám jednu naozaj veľmi krásnu situáciu. Všetko bolo dobré, všetko bolo v poriadku. A zrazu aj izba bola pripravená, všetko bolo OK. A ona sa tam pozerá sa, čo je, ako je, vidí tam fotky z domáceho prostredia, všetko. A že, OK, to tu pekné. Okay. A ja, že super, dobre, perfektne, jo. A sadla si na posteľ a zrazu, že... A zašla aj kde je? Nie, pýtala sa, kam si ma to doviezol? S absolútnou výčitkou. A to už bolo, že ja už som akože išiel. Odchádzal. Že decid, že prídem vtedy a vtedy, takto a takto. A toto bolo, že úplne to najsilnejšie. A tá výčitka, ktorú ja som vlastne dostal, lebo dovtedy to bolo úplne jasné, že dobre to prešlo. Ale na čo chcem poukázať, že v priebehu sekundy sa to môže zmeniť. A nič s tým neurobíme. Čiže akoby, že get ready. Že čokoľvek vyzerá fasa, čokoľvek vyzerá dobré, v priebehu naozaj 100 sekúnd sa úplne premení. No,
Ja som mamu odviezol v piatok a v nedeľu ráno mi o 7 volá. Výčitka za výčitkou, že čo, a vlastne v tom zariadení je odporúčané, že nekontaktovať tých svojich blízkych, lebo potrebujú si navyknúť a tak ďalej, a potom som pochopil a ja som potom musel prestať dvíhať mojej vlastnej mame telefón, pretože to bolo bolestivé, nedalo sa to počúvať, lebo to bola výčitka za výčitkou a ja už viem, čo robím a ja stade to ujdem a ty si taký hajzel a na smetisku, ja neviem čo, ja pozerám na to, že matka zem, a pochopil som, že prečo tí pracovníci povedia, že nekontaktovať. Keď som prišiel po mesiaci prvýkrát na návštevu, tak najprv také, že wow, prekvapenie, a potom išla, že dávať výčitky, tak som zobral telefón a zavolal som jej súrodencom a hodinu proste telefonovala. Keď som prišiel o týždeň, tak to bolo ešte nejaké a potom už sa tam trošku cítila ako doma, keď sa to tak dá povedať. Bolo leto, bola jeseň, takže všetko hralo farbami, bolo to také príjemné. Možno, že tu mám skúsenosť jedného manažera, ktorý hovoril vlastne o zážitku, že išiel tam naozaj s malou dušičkou. Že celé to dopadne takto, ako vy to opisujete. Ale zrazu prišiel úplne prekvapený. Že všetko je naozaj v najlepšom poriadku. Pretože ako keby v tom našom, teda jemu zariadení povedali, že aby povedal, však ide na ozdravný pobyt. Že naozaj, aby tá realita bola taká, že ide na ozdravný pobyt. A jeho, myslím, že to bola mamička, to naozaj zobrala ako ozdravný pobyt. Čo tým chcem povedať je, že nečakajte nič, keď idete do toho zariadenia. Tak, alebo onak, ono to tak bude, ale je jedno, fakt je jedno, ako to bude. Ale nerobte si dopredu zle, že čakáte katastrofu. Na druhej strane samozrejme nerobte si ružové okuliare. Čiže naozaj tam ísť bez očakávaní, čo je sakramentské. Ale tá story toho manažera vlastne hovorí o tom, že zrazu on bol rád. Odkedy je mama v zariadení, tak dostáva komplimenty, že dobre vyzerá, že je o ne postarané. Takže vidno tam ten progres. Degres je psychický, ale ten fyzický progres tam naozaj vidno. Možno práve kašlíme na to, že môžeme rozprávať o progrese, degrese. Kašľať na to, je to možno ďalšia fáza, ako keby života. Skľúčujúce bolo pre mňa na tomto, že tí obyvatelia toho senior parku, no tak nie je to maturitný ročník 2020. Sú to ľudia od 60 po 200 rokov, obrazne povedané. A keď sa na to tak človek pozrie, tak si hovorím, že Pane Bože, ako v tomto človek môže mentálne napredovať a trošku sa mu dariť. Nie je šanca. 2 na barle, 3 na vozíku, neviem čo, ale tých možností nie je naozaj veľmi veľa. My sme skúšali bývať aj spolu. Nerobilo to, boli sme sami, bola teda mama sama, pretože každý sa rozbehol do tej izby, v ktorej pracoval a študoval. Čiže je to taký, rozmýšľal, že to sa vlastne ani psychicky nedá napredovať v prostredí, kde že to sú sami starí ľudia. Áno, sú to starí ľudia. No to je možno, že zase je to o tých očakávaniach, že keď mi toto manažeri hovoria, však jej tam bude dobre, však jej tam bude dobre. Však sa to vyrieši tým, že ju tam umiestnime, alebo jeho tam umiestnime. Oni sami dobre vedia, že už to nikdy nebude tak ako predtým. Ale možno ten svob je v tom, že OK, je to ďalšia časť našej spoločnej cesty. Ona je, alebo on je tam, v tom zariadení, my sme tu a ďalej môžeme fungovať, pretože Alzheimer je svinia v tom, že telo je v pohode. A to sme sa s mamou zhodli. Predstav si, že by si bola ešte vážne chorá. Naozaj sme sa k tomu dopracovali, že napriek tomu, že to je, aké je, tak to fyzické telo je stále u nej OK, akurát ubližuje ostatným. Ten Alzheimer, takže... Jo. Asi ešte taká jedna funny story, ktorá bola tá, že pamätám si, ako som prišiel na návštevu a tým, že tí ostatní pacienti sa môžu po oddelení a po poschodí sa môžu voľne pohybovať, tak zrazu prichádza ku mne roztrasená pani, trošku akože nejakých 1,60 m, celá taká tenučka
a hovorí tak po maďarsky, jaj, Naďon Fiačka, jaj. A zrazu prichádza ku mne absolútne blízko. Normálne. Človek není zvyknutý na takú blízkosť ešte človeka, ktorý zrazu nemá, tak to poviem, že všetkých 5 pohromade. A ona sa ma len potrebovala vlastne dotknúť. Dotkla sa ma, dala mi sem ako keby pusu, normálne tak dala mi pusu. To, že sa ma mohla vlastne dotknúť, to bolo pre ňu ako keby bezpečné prostredie. Čiže takto si to možno treba aj zobrať, že my toho človeka dávame do toho bezpečného prostredia, už otázka je kvalita tej starostlivosti, kto sa ako trafí do akého zariadenia, ale naozaj tam je to bezpečné prostredie a to prostredie bezpečnejšie, ako je doma. Bez pochyby, že každý týždeň výzva, niekde stratil sa taký a taký senior a nie vždy sa teda nájdu. Mne párkrát najbližší okruh 3 najlepších kamošov, raz som to zvolal, že musíme sa stretnúť, že potrebujem akože trošku si vyliať srdce. Tak bez ohľadu na to, že kto kde bol, tak sme prišli a boli tam akože tak súcitne, že vlastne aj niekto to povedal za mňa, že tak asi všetci viete, neviem čo, sa toho chytil a povedal, že takto to je a prišli sme preto, aby sme sa opili, aby sme si vypočuli a bolo to celkom intenzívne a vlastne ja som bol celý čas ticho, len som potreboval tú blízkosť tých najlepších kamošov, aby tam boli. A to je možno, že ďalšie takéto, že manažeri na toto zabúdajú, hej, že zabúdajú na to sa sejvovať. Lebo sú tí asertívni, tí, ktorí nikdy nezlyhajú. Hej. A musia to všetko zvládnuť, samozrejme. Že naozaj si, že jedna z tých mojich otázok je, že a kedy si bol naposledy vonku? Kedy si bol naposledy sa nejaký akože uvoľniť a odpovedať, čo ti šibe? Však teraz takto nehrozí. Fakt. Ak hovoríme o plači ako o logickej veci, tak hovoríme aj o tom, že naozaj z toho sa treba vyventilovať reálne. Lebo ináč tam nie je ako keby tá realita. Treba sa vyventilovať mimo. Možno, že mimo toho systému. A ešte raz hovorím, mimo systému family, Jasné. Rodiny, mimo systému firmy, mimo systému svojho samého. Že naozaj sa dostať do nejakej inej situácie. Pokiaľ sa to dá. No, ja som Alzheimerovi vďačný za to, že som nikdy nemal lepšiu sezónu ski-alpinistickú ako ten intenzívny rok, lebo 43 krát na pásoch som nebol v jednu sezónu. Vždy som vyrážal o 6 z Krupovej, za hoďku a pol som bol na Chopku, za ďalšiu polhoďku naspäť doma. Mama akurát som ju zobudil. Takže našiel som tam veľa pozitív, že keď už človek dostane akože takéhoto hostia, tak akože treba z toho vytlciť čo najlepšie. Hej. A keď mi mama povie, že suseda ma znervozňuje, zle tam varia a nudím sa, vám, že úžasné. Keď toto dokáže s tým mozgom akože sformulovať, tak ešte sú tam nejaké prenosy elektriky, či? No, sú tam... No, on je to svinia v tom, že nám to dáva nádej. Tak ja už som bez tej nádeje. A možno, že ten stav bez nádeje, že nejako sa to vyrieši, je lepší. Uvedomiť si to toho, jak to bolo? Jedna z sci-fi bolo. Abandon No Hope. Myslím, že to bol, už si nepamätám, aký seriál to bol sci-fi. Že naozaj, že zabudnite na všetko, čo môže byť, lebo nič nebude. Ale nebude smrť, čo je možno, že to najdôležitejšie. A ešte stále bude tam nejaká kvalita života, kde ešte stále s tým človekom môžeme ako keby fungovať. A práve toto je možno ako keby to jedno z tých najťažších vecí. Si uvedomiť, že there's no hope. Iná partia kamarátov, nie sú najbližší, ale sú veľmi blízki, tak oni to tak nasurovo zhodnotia, že Dalová mama je v hospici, že nie, je to starobinec. Viem, že kamo, aj ty. Rozumejú tomu, chcú byť nejak na blízko, len sa tak triafajú a sú to všetko takí manažéri. Takže znie lepšie senior park ako niečo iné. No. Čokoľvek, čo to je, tak v zásade pokiaľ tí ľudia, ktorí cez to neprešli, tak nerozumejú. Nechápu. A možno, že je dobré, že keď to takto akože pomenujú, lebo ono je to surová realita. No, že fakt to tak je, hej, a je to tak, a tým, že my to príjmeme, a akokoľvek to bolo možno akože zaťaž, jak to povedať, akože to bol taký strong hit do nás, je to fakt. Takto to je. Ale tam zase nie je to o nás, že sa to takto stalo. No a ešte na margo tých surovcov, mojich kamošov, keď som im pred 2 týždňami písal, že vyzerá, že prichádza ďalšia fáza a mama bude presunutá z jedného oddelenia na druhé,
tak v sekunde začali prichádzať nejaké správy, dokonca dvaja zavolali, takže na jednej strane pomenujú tvrdú realitu, trošku akože s nadsázkou, ale ozvu sa, keď treba. Čiže z toho vyplýva, čo hovoríte vy, že samotný človek s diagnózou, rodina, práca, všetko treba, akože to neújde, hej? Lebo treba sa dať dokopy. Hej. Zvládnuť to, a ono je to zvládnutelné, lebo čas všetko zahladí, tak by sme to mohli dať. Reálne čas to všetko upraví. Ako je to teraz? Ste zvyknutí, ako často za ňou chodíte? Niekedy viac, niekedy menej. A chvíľku som miestami, keď toho bolo menej, mal také výčitky, že či by som nemal viac. A zistil som, že či by som ju navštívil, že 1000-krát denne alebo do mesiaca akokoľvek, tak ten stav sa nezlepší. Je to len o mojom nejakých výčitkách alebo túžbe byť s ňou. A niekedy ju zoberiem na víkend, oni neradia, alebo teda neodporúčajú, aby sme toho človeka vytrhli z prostredia, pretože tie zmeny im veľmi ubližujú potom, sú rozhodení. Na druhej strane ten človek vie byť rozhodený len tak, že sa ráno zobudí a mu sadne niečo na nos. Ja som si povedal, že radšej intenzívnych 48 hodín spolu, ako proste chodím za ňou teda raz na hodinu návštevu. Vždy sa snažím urobiť minimálne 3000 krokov, aby ten pohyb tam bol, takže tak veľa, ako sa dá, niekedy je toho viac a niekedy je toho menej, hej, ale taká tá nejaká výčitka nemám. Či som ju potlačil, alebo som sa s tým naučil žiť, tam nie je, ale sú situácie, kedy normálne cítim, pozriem sa diárne, je tam nič, zavolám, prosím vás, môžem prísť na hoďku? Jasné, tak tam prídem, hej, lebo musím tam byť, hej. A teraz si predstavme, že by sa toto stalo pred 15 rokmi. Dôležitá vec je pre mňa, že možnosť si zavolať cez videohovor. To dáva tomu človeku oveľa viac informácií ako len zvuku. Takže to ma tak akože ukludňuje. To, že už teraz nevie ten hovor zodvihnúť a spojíme sa raz z 10 pokusov, to je ďalší fakt. Ale že ten videohovor je niečo fakt, že fantastické. Super je, že to, čo hovoríte, že už bez výčitiek. A to je presne to. My si na to zvykneme. Ale oni tam sú samozrejme niekedy. No. To je len niekedy taký tento človek musí si to nastaviť. Niekedy nie sú a niekedy sú. A keby neboli, tak by to bolo divné, nie? Jak to poviem? Stane sa to súčasťou toho života. A tým, že sa to stane súčasťou toho života, dobré, aj výčitky sa stanú súčasťou toho života, ale už je to súčasť nášho, už to nie je niečo extrémne, už to nie je niečo iné. Už je to proste rituál, alebo je to nejaká, jak to povedať, sú to povinnosti, ktoré musíme mať a tieto berieme automaticky. Čo je fajn, čo je v poriadku. A zase, čím dlhšie pauzy, tým väčší masaker. Lebo tam zrazu môže prísť k tomu, a toto zase mi jedna manažerka hovorila, že proste, vieš čo, ja som musela byť na školení, na nejakom 3-týždňovom kurze, musela som ísť ako interim niekde pomôcť a po tých 3 mesiacoch, keď sa vrátila, tak proste nepoznala tú mamu, lebo zrazu to bolo takto rýchlo. A tam, to sú potom výčitky, že mohla som, lebo ten fyzický stav sa tak zmenil. Čiže tá frekvencia nám potom dáva zvyk a ten zvyk nám dáva potom automat a v tom automate dokážeme fungovať. Ale čím dlhšie pauzy, tým väčší problém. Takú som nemal, ale samozrejme, že človek by chcel každý týždeň. Niekedy som tam 3-krát za týždeň a niekedy prídem raz za 2 týždne, hej. Takže tak. Mám v pláne ju zobrať na golf. Pôjdeme spolu v autičku. Preveziem na táloch. Akože ešte dosť veľa plánov. Sú to nejaké limitované možnosti. Samozrejme, treba brať dohľad na tú schránku toho človeka. Nedá sa spraviť 6000 krokov, lebo to už vidím, že to už mali z posledného, ale súhlasím s tým, že či práca v záhrade, alebo že tráviť čas, alebo sa prechádzať, akože pomáha tomu človeku a pomáha aj tomu príbuznému. Jo. So far, so good. Dobre, takže odkaz na záver je, že... Dajte sa dokopy ľudia sami so sebou. Ale to neviem, či sme chceli počuť, hej? Ale nič iné z toho nevychádza, hej? Pýtam sa ľudí a jasné. Hej. Je to často o našom prežívaní samotnom a o tom, akým spôsobom sa s tým vyrovnáme a pokiaľ si na seba budeme dávať výčitky a tie klády toho, že zlyhávame,
tak potiaľ ten problém bude väčší a väčší. Bude narastať. Druhý odkaz je, že nepodceňujme tie signály úplne niekde na začiatku. Keď vidíme, a ja to ešte tak doplním, keď vidíme, že človek v živote nenadával a zrazu začne nadávať napríklad. Čistá jasná. To už nehovorím, že je presne ten príklad, ale je tam niečo iné. Je to taká inakosť, ktorá nebývala. A tieto inakosti odsledovávajme. Že či sa nemnožia, nekopia, či tie deviácie z toho normálu zrazu neprichádzajú v nejakom väčšom množstve. A možno, že ďalšia vec je, že keď človek na niečo zabudne alebo začne nejakým spôsobom agresívne odmietať, pričom dovtedy to robil úplne v pohode normálne, aj to je asi známka niečoho. Čiže okrem toho, že dajme sa dokopy, tak buďme pozorní. Asi takto. A ja doplním, že kľudne, keď máme pocit, že si potrebujeme zanadávať pri tej interakcii, tak si zanadávame, poplačme, pokričme, všetky emócie prestriedajme. Tak to bolo v mojom prípade, že až keď to celé za tých 6 mesiacov cez mňa prešlo, tak až vtedy som pochopil, že nedá sa. Že proste, keď to tam nie je tá trojčlenka, tak jediné, ako je s tým pracovať, je v tých medziach, ktorý ten... A ešte možno posledné, nebuďme v tom sami. Amen.